Aha, Peťko še nám prebral. Joj, hovor mi dačo. No čo ešte šebedu, ni hlava? Tuto Macek si nič nepamätá. Ty máš čo hovoriť, Imro. Si v rovnakých sračkách ako ja. Si pil rovnakú žbrndu ako ja, už nikdy v živote nepijem rum. Peťo, ty máš ale šťastie, že sme ťa museli z kanála vyťahovať. No presne ako mi teba, Macek, z vlastných grcák. Ako nás chytili poliši? Tuto Valdo poríhal šebe policajta a potom poríhal sedlo konia a tak mu dali pásku na ústa. Čo sa na mňa mračí, ako keby som mamu znásilnil? Už vidím Ilavu, tak to sme došli, kamaráti. A tamto je Rudová parta. Tí pôjdu na rad ešte skôr ako my. Neboj šebe, však sme všetké bile a sme na Slovensku, tak nám nič nemôže. Asi máš pravdu. Sme v práve, bratku, a máme aj dobrého právnika. Tak mi ho požičaj, prosím, požičaj. Nasledujúca zastávka Čierny balok. Čierny balok? Kičoda, mičoda, discovery, čarák, ňu, čarák. Tak to sa môžeme so životom rozlúčiť pri toľkých cigáňoch. Chlapci, že to je Karel Gott a rozpráva šebe s mojim právnikom. Kája, ty mne neznáš. To som ja, Macek, však sme pili na závadke s Ďuricovým No psom. a ak sme bars v Černom balogu, tam nebudeme mať žiadne šebe súd. Nás popravia bez reči. To je spravodlivosť. My ideme na súd za alkohol a túto si Fizeľ fajčí špejka. Oco, more, ide cirkus. Dik, toto ne cirkus, to gađova more. Konec, chlapci, cesty, rád som s vami pil. Rýchlo šebe skačte, bo nám obušky vybijú lice. Ja nechcem pozadku. Ja som mal jednu slivovičku. Prisahám. Joj, neboj, však si všetci fúknete. Valdo z Prešova. 4 promile, šľahaj do fronty. Imro z Krásnej Hôrky. 3 promile. Do fronty. Macek z Rokistedu. Ja som nepil, nefúkam. Schnell, geduld sich, genau. Nie, do kolena. Peter z Obzovíka. A ty si pil? Nepiju. Neverím ti ani slovo. Kapitán, kde je vôbec Bzovík? Nenašiel som ho na mape. Podľa mňa si to vymyslel. Si ty ale potmehút. 6 promile. Tak ty dostaneš. Riadne po hlave. Takým budzogáňom. Sadajte do radu. Snímali telesnú na základke. Poprosíme zvukový podklad.
Kto to počul? Kňaz, a teraz ty. In nomine Patri et Filii et Spiritus. Drž hubu, kresťan. Tu sú sami Židia. To už aj Kája bol lepší. Týmto ťa zbavujeme práv a odsudzujeme ťa na zakonzervovanie do paštéty Hame. Počkajte. Ja som chcel byť ovocím do Jogobeli. Au, vy svine. To bolelo. Moja hlava, au. Ja som vedel, že tých blbci v sebe Hame nedodržujú etikéty. Teraz ten Fagan, čo má dostať 30 budzogáňom. Kto to počul? Povedala som 30 budzogáňom. No poďme, chlapče. Hame čaká. Fuj, tu je toľko kečupu. What in oblivion is that? Sentries. What do you see? It's in the clouds. Čak to je síkorka z Černobylu. Pisi! Čekajte! Nepoďte, Nokia, ty si desi.